cez vrchy rieky a stále nikam, vedie ma moja mandolína. Každý príbeh, čo sa stál, od Vardaru až po Triglav. K ním ku každému pieseň hrám, od Čerdapu až po Jadrán. Očami vidíš a myslíš, že presne, čo je tu pekné, mrzké či smiešné, myslíš, že rozoznáš, čo zlé je a čo dobré, tak nakresli pravdivo kráľovský portrét. Cez vrchy rieky a stále nikam, vedie ma moja mandolína. Spievam v dalmácijskom druhom, nevena kráľovi zaviaže sa sľubom. Budeš kráľom mocnej ríše, budeš švárny, budeš udatný, a budeš nešťastný, budeš trpieť, nebo budeš mať. Tak sa však nájde na svete dievčina, ktorá ťa bude milovať čistou láskou, zruší kliatbu mojej sestry. Nech žije král, nech žije král Troja. Na kráľovský dvor sa pozývajú všetci majstri Štetca, aby zväčšili jeho najjasnejšiu milosť na zlatú mincu. Každý detail podriať nežne plynúcej obrysovej línii postavy. Kompozícia sa zakladá na rytme kriviek z výrazní túto a túto. Tak, pokračuj. Predrak, hraj. A viac melanchólie do výrazu. Nepozeraj na nevenu, ale sleduj akordy. A hlavu trochu nižšie, aby sa zvýraznila jasná línia profilu. Tak.
Máš vyvinutý cit pre farbu. Vidno nežné ťahy štetcom. Páči sa mi tá prevaha temnosvitu a kresby nad farbou. Som s tebou spokojný, dieťa moje. Si mi aj za syna. A ešte niečo. Nezabúdajte na pravidlá perspektívy. Ľudské oko prijíma zákony perspektívy celkom prirodzene. Všetky čiare zvisle na horizont sa zbiehajú, kde si v hĺbke do jedného, jediného bodu. V kompozícii je pozadie súčasťou celku. Ešte raz. Som zvedavý, ako vy, majstre, pochodíte u kráľa. Ja som umelec a nie babrák. Ktoré vyrába miniatúry na počkanie a von! Vaše veličenstvo, majstro Nebojša Draškovič. Jeho portréty sú ostro rezané ako reliefne profily na medailách. Korunovačnú korunu. A všetci preč. Mazanica. Ani moju dogu by som ti nedovolil namalovať. Stráže! Do väzenia. Pane, čo vás tak nahnevalo? Nenávidím priemerných a netalentovaných remeselníkov. Chcem skutočného maliara, rozumieš? Skutočného! Majstro Goran Strachyňa. Portrét je u neho čistou maľbou. Hovorí sa o ňom, že je čarodejník tieňov. Kde si sa učil tomuto umeniu? Vaša jasnosť, učil som sa u najlepších maliarov vo Florencii. Bol som osobným maliarom toskánskeho kráľa. Študoval som maľbu holandských majstrov. Tak ukáž, čo vieš. Ukáž. Sa učil vo Florencii. Stráže!
väzenia. Vaše veličenstvo, mincieri sa dožadujú vášho portrétu. Zlato je pripravené, treba zhotoviť formu. Tvoja vina, tvoja neschopnosť. Unavuješ ma týmito babrákmi, ktorých sa tu vystriedalo na tucti. Dáva sa na všeobecnú známosť každému, kto umeniu maliarskému sa venuje, že povinnosťou jeho neodkladnou je na kráľovský dvor sa ustanoviť a portrét jeho veličenstva vyhotoviť. Kto neuposlúchne, bude odťatím ravej aj pravej ruky potrestaný. V tom niečo bude, sa katom vyhrážajú. V tom niečo bude. Nevena, prosím ťa, priprav mi veci. A školu zavri, pokiaľ budem preč. A predrahovi nezabudni dať Zlatku za sedenie, prosím ťa, nezabudni na to. Ani teba, krasavica, tak skoro nedokončím. Či vôbec ešte niekedy sa budem vedieť koriť tvojmu úsmevu a obdivovať vyváženosť tvojich línií? Otecko, ty nikam nepôjdeš. Ty musíš dokončiť svoj obraz. Už aj sa odstraj z tej maškarády. A tam si nemyslíš, že obraz mi bude milejší ako moje jediné milované dieťa. Otecko, veď si mi sám povedal, že som ti aj za syna. Aj s mojimi obrazmi si spokojný. Dobrý žiak musí prevýšiť svojho učiteľa a majstra. To sú tvoje slova. Chcem skúsiť šťastie. Si tvrdohlava. Čo si raz zaumieniš, o to neustúpiš. Po kom to len máš, dieťa moje? Predsa po tebe. A všetko si pamätáš? Čo dodáva farbivú pružnosť, spomaluje vysýchanie a umožňuje splývanie odtieňov? Varený ľanový olej. A čo dodáva farbivú sviežosť? Tempera viazaná žltkom. Neboj sa. Vrátim sa. Budeš na mňa hrdý. Je to tam možné. Tak už mi sem aj tovarišov vodíš. Varí sa toskánsky, holandský, benátsky majstri. Už minuli? Von. Von. Von! Červenčenstvo, dovoľte. Majstro Leonardo je chorý. A toto je jeho učeň. Nechajte nás o samote. Dúfam, že farby si namiešať vieš, majstro.
Vidím, že som ti krivdil. Si šikovný. A múdry. Na, pi. Na zviazaný jazyk, ktorý ti udrží vstýčenú hlavu na ramenách. A na povýšenie. Dvorný maliar kráľa Trojana. Nevena, dietatko moje. Otecko. Moja. Nie, predrak, prednešok sme skončili. Moja drahá. Príď zajtra. Zdravím ťa, predrak. Dovidenia. Tak rozprávaj, dievčatko, mi rozprávaj. Vieš, bojím sa o teba, ako dlho sa ti ešte podarí utajiť pred kráľom to tvoje tajomstvo preoblečenia. Vidím, dieťa moje, teba niečo trápi. Ty predo mnou niečo tajíš. Moje srdce a moju myseľ umára tajomstvo, ktorého sa nemôžem zbaviť, ak chcem nosiť hlavu vstýčenú na pleciach. Je ako čierny vták, ktorý mi svojimi roztiahnutými krídlami zacláňa slnko. A to mi uberá síl. Bojím sa, že ochoriem. No tak toho čierneho vtáka musíš odplašiť, aby si opäť videla slnko a tešila sa zo života. Ak ti ja nemôžem pomôcť, tak choď za spovedníkom. Ak ani jemu nechceš zveriť svoje tajomstvo, tak choď do záhrady, vykop jamu a tri razy povedz zemi, čo máš na duši, a potom tu jamu zasyp. Kráľ Trojan má kozie uši. Kráľ Trojan má kozie uši. Kráľ Trojan má kozie uši. Nevena, všade ťa hľadám. Videl som, ako si odchádzala od otca. Ale potom si mi zmizla. Ty za mnou sliedíš? Nie, vôbec nie. Len som ti chcel niečo povedať. Nevena! Počul si niečo? Čo? Počujem len šum stromov a tlkot môjho srdca. Môjho horúceho srdca. Nevena, už dávno som ti chcel povedať, že... Nie, nič mi nehovor. Nechcem nič počuť. Milujem ťa. To ti mám veriť?
Veď tieto slová vybrnkávaš na svojej mandolíne každý večer pod oknom inej krásavice. Myslím to vážne. Naozaj. Kto by veril Trubadúrovi? Ak mne veríš, tak... Tak sa hodzaj obesím! A rovno tam na ten strom! Môžeš sa. Len aby nenastala potopa sveta, keď začnú za tebou roniť slzy všetky tie tvoje opustené krásky. No dobre. Kde je dvorný maliar? Kde je dvorný maliar? Povie mi už konečne niekto, kde je dvorný maliar? Išiel k majstrovi Leonardovi, vaše veličenstvo. Leonardovi? Osedlajte mi koňa! Predrak, povedz mi, čo celý deň majstruješ? Jazyk akoby ti zdrevenil. No tak, predrak, prezrať, čo to bude za veľdielo. Ale bude to tajomstvo. Prekvapenie. Predrak, chýba mi lazurit na ultramarín. Choď za kupcom Mustafom, ale ber len vtedy, keď zjednáš na polovicu. Lebo je to zlodej a úžerník. Na, tu máš. Kvôli tomu mužskému oblečeniu musím byť neustále v strehu, aby som sa neprezradila. Pomaly zabúdam, že som žena. Otecko, poď mi česať vlasy. Tak ako si to robieval, keď som bola ešte malé dievčatko. A ja ti budem zatiaľ rozprávať o svojich snoch. Rozprávaš, dievčatko, ako keby si bola zamilovaná. Otecko, tebe nič neujde. Som zamilovaná. Milujem ho. Milujem. O kom to hovoríš, dievča moje? Otecko. Milujem. Zjednal som, ako ste prikázali. Farby miešam ja, ale číta ich tvoje oko. To je, ako keby som pracoval so slovníkom farieb a ty si ako divák poskladáš podľa tohto slovníka vety, ktoré ti obraz porozprávajú. Purpurová symbolizuje vznešenosť. Pôsobí dôstojne a skvostne. Preto ju nosia panovníci. Žltá je symbolom slnka, jasu a rozumu. Fialová vyjadruje starobu, pokoru a poníženosť. Modrá vyjadruje túžbu, vieru a diaľku. Zelená symbolizuje nádej a priateľstvo. A ktorá farba vyjadruje lásku? Červená je farbou lásky a náruživosti. A
ale aj farbou ohňa a krvi. Máš jemné ruky ako umelec. Vieš držať v ruke okrem štetca aj niečo iné? Skúšal som to, ale chýba mi dobrý učiteľ. Postačí ti za učiteľa kráľ? Majstro? Mužovi kráľovstva a ten si podľa odvetných zákonov vyberie najkrajších prítomných dám za ženu. Pozývam ťa na zajtrajšiu slávnosť. Dovoľte, veličenstvo, aby som vzdal hold dnešnému vášmu víťazstvu v turnaji. Ale prečo ste si nevyberali niektorú z najkrajších dám? Všetky túžia stať sa vašou ženou. Ešte sa neskončila slávnosť. Na konci plesu predstavím svoju vyvolenú. A kde je dvorný maliar? Ešte som ho dnes nevidel.
A teraz budú súťažiť najlepší trubadúry o priazeň dámy karnevalu. Postrádal som ťa na turnaj. Považuješ zosmiešniť kráľa. Ale to ťa bude stáť krk. Zmiluj sa, kráľ. Som nevinný. Tento nástroj nepatrí mne, ale Leonardovi. V jeho záhrade som zaťal strom na túto mandolínu. Priveďte sem ihneď Leonarda. A pošlite pokata. V tvojej záhrade rastú čudné druhy stromov. Najradšej by som ťa na jeden z nich obesil. Ale kat je už pripravený. Konaj svoju povinnosť. Milosť kráľ, zľutuj sa nad mojim otcom. On je nevinný. To radšej vydaj mňa do rúk, kata. Prečo si porušila našu dohodu? Ale ja som ju neporušila. Sypete mi do očí piesok, aby som nevidel pravdu. Aby som nevidel! Že ste sa proti mne spikli! Král môj, dovol mi vyjaviť celú pravdu. A potom sa odovzdám do tvojich rúk. Vyrúbte ten strom!
som, že na zemi sa nedá nič zatajiť. Pochopil som, že na zemi sa nedá nič zatajiť. Preto vám chcem všetkým oznámiť. Nerob to, král môj. Pre mňa si aj tak krásny. Chcem vám všetkým oznámiť, že... Nevena je tou najkrajšou zo všetkých prítomných dám. A tú si beriem za ženu. Budeš kráľom mocnej ríše. Budeš várny, udatný a múdry. Ale budeš mať... No tak nebudeš mať kozie uši. Cez vrchy rieky a stále nikam vedie ma moja mandolína. Túto mandolínu, uveríte tomu, mám tiež aj ja z toho Neveninho stromu. Iba pravdu spieva a tu neprehlušíš, aj keď budeš skrývať svoje kozie uši. Iba pravdu spieva a tu neprehlušíš, aj keď budeš skrývať svoje kozie uši. Čím viac čo si tajíš, tým viac to neutajíš. Pravda sa vždy časom na svetle raz javí. Cez vrchy rieky a stále nikam vedie ma moja mandolína. A ďalší príbeh, to až na budúce, tiež o láske, ume a kúsku jazyka bude.